Ahojte priatelia, veľmi rád by som vás privítal pri mojom novom videu. Ja aktuálne teraz som v predajni, mám po záverečnej, zatváram, pobalím ešte nejakých pár vecí, hodím do auta. Rýchly nákup, no a idem na ryby, mám pred sebou 5 nocí a 5 dní, 5 nocí. A na našej miestnej vode máme jeseň, október, blíži sa koniec non-stopky u nás na Slovensku, tak som sa rozhodol to využiť. No a som zvedavý, či sa mi podarí niečo chytiť. Držte mi palce, ideme na to. Tak, dobré ránko. Ja mám prvú noc za sebou. Včera večer sa mi to aj nejak už nechcelo točiť, lebo však ani v podstate nebolo čo. Všetko som vybaloval po tme, čelné, potom keď som vyvážal. Prvá noc je za mnou, mal som 2 zábery na Gigasquid, 2 menšie ryby. A teraz si pôjdem spraviť raňajky a pôjdem to skontrolovať a previesť a dám tam nové montáže, nové guličky. Tú udičku som mal v noci asi 2 pípance, ale asi to bol vietor, lebo dosť fúkalo v noci. A skúsim to posunúť ešte trošku ďalej. Za bojku. Ono je tu zakrmené dosť, že môžeme ešte nachádzať. Trošku si nadídem okolo bojky a skúsim dať viac za bojku. Všade v podstate taká váňa 5,4. Sem tam nejaký koreň, nejaká prekážka, ale v podstate všade to isté.
Vyzerá, že dneska bude fakt krásny deň. Tak ja som to pred chvíľkou bol previesť a rozmýšľam teraz, že cez deň tam ešte nechám Gigasquid, ale pozeral som na teplotu vody a už je to pod 15, má to 14,2. Podľa mňa v noci ešte to pôjde dole, lebo v noci je vždy okolo 5 stupňov a ten Gigasquid sa mi moc do tej chladnej vody neosvedčil a rozmýšľam, že večer tam už puknem Gigantiku a buď nejakú ananásovú popku k tomu, alebo tú NS-kovú popku. Tak uvidím. Dve ryby zatiaľ menšie na Gigasquid. Jako na rozbeh to není úplne zlé, ale uvidím. Ale skôr to myslím, tú Gigantiku chytávam vždy v zime. Buď Gigantiku alebo Devila, ale myslím si, že tá Gigantika by mohla fungovať. Malo by niekedy začať zajtra, pozajtra aj fúkať môjim smerom, čo je dobré. Tak uvidím, či niečo sa chytí teraz cez deň, alebo tie zábery budú chodiť len v noci. Pekný vyzerá byť. Vypúšťa bubliny. Pekná ryba. Olovo tam zostalo. Čo není úplne dobré, ale ryba k 15 určite.
Pekný, pekný. Pekná ryba. Pekný je. No poď. Wow, mega. Nádherná ryba. Ó, krása. Začala mi druhá noc a okolo 8 som mal 2 rýchle zábery, opäť menšie ryby do 5 kg. Ani som to nefotil, netočil, hneď som položil, trošku prikrmil, pol kilečko, možno kilečko som tam hodil v montáži. No a teraz pred pár minútami krásna ryba na gigantiku s NS-kovou popkou, tá gigantika. Som to teraz túto noc zmenil, prvú noc som chytal na gigaskvy, teraz som skúsil gigantiku, no a gigantika ide bomby. 17,40, nádherný šupík, bezchybný, za mňa úplný top. Krásna ryba. 15 minút mi dával fajty. Užíval som si to, super to bolo. Vypúšťal bubliny. Nechcel sa ukázať a potom keď som zbadal ten chrbát a jak sa prevalil, tak paráda. Paráda, ďakujem, mega.
pekný, aj tento je pekný. Aj ako má sílu. To je noc prasať toto. Papulo. No poď. Poď, to je ono. Nazdar. To ja neviem, či to nie je ten istý, kámo. Túto noc už vlastne 4. kapra a tí prvé, jak som aj hovoril minule, tie prvé dva boli tesne za sebou, menšie ryby. No a po tom väčšom kaprovi 17:40 som nemohol zaspať, asi 2 hodiny som ležal na mobile a proste pozeral som si storky aj chalanov ostatných, jak sa im darí. No a teraz je 4:05. Ja som pred chvíľkou podobral ďalšieho krásneho kapra, akurát som ho dovážil. 16:20, čistá váha, opäť to isté miesto, gigantika, NS-ková popka a super zážitok opäť. Poďme sa na ňo pozrieť. Krásna ryba, bojovná. Tento dúpal podľa mňa ešte trošku viac, jak ten predtým. Vyzerá, že bude väčší, ale nakoniec je menší, ale to vôbec nevadí. Na našu miestnu vodu sú to krásne ryby. Super. Tá gigantika, to je proste... To je... Super, ďakujem. Tak, druhá noc je za mnou, moc som toho nenaspal, mal som 2 nádherné ryby a ani sa mi popri tom nejak nechcelo spať. Tak, teraz to ešte zasvetlá, vychádza slnko, zasvetlá to pôjdem previesť, skontrolovať, no a určite si cez dnes schrúpnem, spravím si raňajky a pôjdem si trošku pospať, ale mega, akože super, tú noc som si úplne užil, nádherné ryby a mám pred sebou ešte dostatok času, tak hádam to bude v takomto trende aj pokračovať a podarí sa ešte niečo pekné chytiť. No poď. Druhá noc je za mnou. Parádna, ja som si ju naozaj užil, podarilo sa mi zdolať 2 krásne ryby. Nad ránom ešte jeden záber, no a teraz okolo 10. som to previezol. Dal som už na obidva gigantiku s NS-kovou popkou. A je úplne sranda, jak keď človek trošku zmení príchuť, tak to vie zmeniť úplne celú rybačku a asi 1,5 hodiny tu tam ležalo a prvý záber aj na pravý prúd z nového miesta a hned krajšia ryba, 12,80, nádherný šupik. Gigantika. Tá ide.
Nič, idem ho pustiť. Idem to tam znova položiť a dúfať, že sa ešte nejaký pekný pomýli. Ale už teraz je to super mega, naozaj som si to užil fakt super. Bude dobre počuť, lebo mám ďalšiu noc a túto noc fakt brutálne fúka. Prvý záber som mal niekedy okolo 9, možno pol 10. Opäť násadiačik, ja neviem, 3-4 kg ryba, hneď som púšťal, položil na to isté miesto. No a do druhej som bol hore teraz, pozeral som seriál a jak som vypol mobil, tak v tom sa mi to rozbehlo, 25 minútová zdolavačka v tom vetre a ryba cez 19 kg. Ako brutál, naozaj 19-20, gigantika, NS-ková popka, topka. Brutálna ryba. Strašnú má zadnú plutu. Mega, obrovskú hlavu. Topka úplná, ako tieto ryby, tuto je. Masaker. Totálny masaker. Super, už keby sa teraz do konca výpravy ani nič nepodarilo, tak aj tak to bol extrém. 3 ryby cez 15 na takú krátku výpravu u nás. Je to mega, ale mega. Nič, idem ho odfotiť, spravím ešte 3 fotky a idem ho pustiť, nech sa netrápi, lebo je nádherný. Nádherná ryba. Mega. Pekný. Zas olovo ostalo, zas ostalo olovo.
Pekný. Ešte do podberáka, kamarát. Podlo jazyku. Podlo jazyku. Pekný súboj. Krása. Jaké jesenné farby. Mega. No 14-15 bude mať podľa mňa. Mám za sebou úžasnú noc. Mal som vlastne 4 ryby. O druhej ten bombardér. Cez 19 bol druhá ryba. O 6 som mal menšieho násadiaka, toho som hneď pustil. No a teraz máme 9:30 do obeda. Opäť brutálna razantná jazda, išiel som za ním, bol dobrých 25 metrov za bojkou. No a po súboji v tom brutálnom vetre mám ďalšiu rybu cez 15, tento má rovných 17 kg, nádherne stavaný šupik. Tá istá kombinácia, 24 mm gigantika, NS-ková popka. Mám to na obidvoch prútoch, už to proste ani nebudem meniť, na toto dochytám a super, mám pred sebou ešte 2 noci. A už teraz je to mega, fakt mega. Rovných 17. Nádherný kapor. Bezchybný, nič mu nechýba vôbec. Jeden jediný vpich tam mal. Vyzerá, že ešte nebol chytený, ale mega ryba, nádherná. Krása. Dáme ešte 2-3 fotky a idem ho pustiť. Myslím si, že by sme si ešte mohli čo to povedať o krmení.
Na túto výpravu som zobral takých 25, možno 30 kg krmenia. Mám tu nejaké zbytky, čo mi pozostávali z montáží, z gigantiky pohádzané, alebo také, čo som mal už dlhšie pootvárané, ale hlavná zložka toho krmenia je 20 mm Monster Crab krmné guličky. To sú guličky, ktoré sa trošku rýchlejšie rozpúšťajú a oni v tej vode nejakým spôsobom nezmiznú, len vytvárajú takú pachovú stopu, čo je na jednu stranu super. No a jednak jednej je to zmixované s 24 mm squidom od Karla Nickla. Celé je to zaliaté v čistom aminokomplexe a zasypané takým práškovým aktív proteínom. Vytvorí to potom taký šlém alebo taký mazlavý džém okolo tých guličiek a sú atraktívnejšie. Potom není to, že by sa to hned rozpúšťalo, ale chvíľku to trvá, kým to z tých guličiek poodpadáva. A s tým proteínom potom, keď to zasypávate, tak netreba to prehnať, lebo sa vám celý ten kýbel vie zlepiť do jedného proste veľkého kýbla a drží to pokope, lebo je to fakt jak taká hladká múka, ale treba na to dávať pozor a poriadne to pozalievať, aby to malo aj tú tekutú zložku a to krmenie je potom podľa mňa úplne topkové na toto obdobie jesenné. Voda okolo 12-13 stupňov a ideálne krmenie podľa mňa na jeseň. Ešte by som to možno, keby som chcel trošku štiplavejšiu verziu, tak by som tam dával miesto amina, by som dával Robin Red alebo nejakú čili zálievku. Ale takto mi to vyhovuje, ak tej gigantike to funguje. Už to mám vyskúšané asi 3-4 krát a je to fajn. Navíjak už asi treba trošku aj premazať, ale hlavne to robia tie gumičky. Ale prihliadnúc na ten vek tých navíjakov, tak toto sú detkovia už. Ale za to idú jak oči. Ryba tam je, ale
musí byť cesto, kámo. Musí byť zamotaný v druhej, 100%. Buď ju nadplával, alebo je zamotaný. Pekne vyzerá byť pekný a zamotaný není, čo je super. Škoda ho, taká 10-12 bol, ale nevadí, položíme to tam znovu. Ale chodia celkom rýchlo tie zábery, tak cez deň po prevezení a tam som ho trošku pritiahol, ty kokos, tá brzda. Nevadí, poďme. Super, krásne to tam padá a ideme na breh. Tak, mám za sebou poslednú noc a tá bola úplne bez záberu, úplne hluchá. Ešte tu predposlednú som mal tak, že kedy o 9. o 10. večer som mal rybu, ale toto bolo úplne bez záberu. Máme teraz nejakých 8 hodín ráno. Ja by som to chcel také 10. 11. zbaliť, tak idem to ešte na 2-3 hodinky previesť. Položiť, skontrolovať, či to tam nejak zle neležalo, ale asi nemoc tomu už nedávam, takže tak idem si ešte poležať,
potom ma začnem baliť. Ryba. Celú noc mi to ani nepiplo a posledná noc je za mnou, no a ráno hovorím si, že to ešte na 2 hodinky prevezem. Položil som to na takú tvrdú lavicu a odtiaľ mi chodili dosť rýchlo zábery a takisto aj teraz. Po pol hodinke krásny rozlúčkový lísec. Túto udicu už ani nebudem vyvážať, už to budem pomaličky baliť a poďme sa na ňo pozrieť. Krásna ryba. To prvý lisec, ktorého som tu chytil, tak hovorím, že zoberiem ho na breh. Odfotím ho najprv, som si myslel, že má tak 12-11 kg max, ale super. Nič, spravíme ešte 2-3 fotky a naspäť do vody. Super, dík.
Tak, ja už mám veci pobalené, všetko je v aute. Trvalo mi to nejakých možno hodinku, takže nič nejaké horibilné. Prvá jesenná, taká dlhšia výprava je za mnou u nás na našej miestnej priehrade. Veľmi dobre som si zachytal nádherné ryby, čo je super, že už aj u nás sa dajú takéto pekné ryby nachytať. No a teraz idem na týždeň pracovne na KCC, no a potom by som ešte minimálne 1 alebo 2 výpravy chcel absolvovať na jeseň. Uvidím, či sa mi to podarí z časového hľadiska. Pokiaľ ste toto video dopozerali až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Pokiaľ sa vám páčilo, hoďte kľudne like, koment alebo odber. Ja budem len rád. No a my sa spoločne uvidíme pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ sa majte to peknú sezónu a nech sa vám darí. Čaute.